Príjemný dobrý večer. Dovolte mi teda pár slov za komunitnú nadáciu Zdravé mesto. My sme ako nadácia oslavili nedávno 20. výročie. A keď sme tak trošku sumarizovali, tak sme to zrátali. Za 20 rokov sme podporili okolo 1200 projektov. A keď zrátam, že jeden projekt realizovali minimálne, no povedzme 5 dobrovoľníci, ale to je fakt minimum, tak to vychádza na tisíce, hej, dostávame sa cez 10 tisíc. A keď ja tak rozmýšľam, že čo ma na tom baví za tých 20 rokov, tak je to naozaj to privilegium, že ja sa v práci stretávam hlavne s pozitívnymi ľuďmi. Že nie sú spokojní so všetkým, ako žijú, kde žijú, ale to sú tí ľudia, ktorí sú ochotní a schopní prekročiť svoj tieň, spraviť ten krok navyše a začať robiť niečo, tak ako to bolo tu povedané, v svojom voľnom čase, zadarmo a pre iných. A nič za to nečakajú, len to, že sa nám spoločne bude žiť lepšie. Takže ja vám všetkým ďakujem a chcem vás poprosiť a povzbudiť, pokračujme ďalej v tom spoločnom robení dobra.